Prečo budujeme? Áno, aby nás bolo počuť, lebo nesúhlasíme s násilím páchaným na deťoch. Je tak? Áno! Ukážte, ako veľmi nesúhlasíme. 3, 2, 1.
Dobrý deň, vítam vás v dnešnej reportáži. Dneska sme na Hutníckej 16. Dneska je tu s nami pani sociálna pedagogička Zdenka Hadbavná, Diana Ševcová a Tamara Pavuková. Dievčatá, viete, čo je cieľom dnešnej bubnovačky? aby bolo deti viac počuť a aby sme predošli vlastne tomu týraniu a násiliu detí. Presne, pripájam sa k tomu, aby nebolo páchané na deťoch násilie. Hlavne to zlo. Koľký rok sa toto podujatie organizuje na našej škole? Na našej škole sa organizuje 5. rok. A tak celosvetovo 11. Presne tak, takže celosvetovo sa toto podujatie organizuje už 11. rok. Áno. Viete, v ktorých krajinách? Áno, Česko a Slovensko. Výborne, dievčatá. A čo je základnou myšlienkou tohto? Aby bolo deti viac počuť, aby sme si vypočuli aj ich názor a aby sa predošlo týraniu a násiliu deťom. deťom. Tohto podujatie je presne to, aby vlastne tie deti bolo počuť, aby sme neostávali ticho a aby sme pomedzi dospelých rozniesli túto myšlienku, ktorá je zameraná na ochranu detí a žiadne dieťa si toto nezaslúži. Áno, a ja sa pripájam, lebo žiadne dieťa si nezaslúži byť nejako šikanované, týrané, lebo podpora detí a všetko je veľmi dôležitá, hlavne v dnešnej dobe. A treba si hlavne aj tie veci, ktoré rozprávajú deti, aj vypočuť. Áno, presne. Takže Bubnovačka 2024. Hutnícka. Tak tento deň je taký známy, sa prezentuje ako na ochranu detí. Celkovo november je v znamení bezpečnosti ochrany detí. Dnešný deň vlastne deti dávali najavo, že sú tu medzi nami a že je potrebné ich chrániť. Nie je to dôležité už keď sa niečo udeje, práve že my chceme, aby to bolo preventívne a aby tie deti bolo naozaj počuť všade. Či už pred násilím verejnosti, či to je v domácnostiach, či to je všade, aby tie deti vedeli, že majú niekoho, kto ich ochráni. No, viete čo, tak ako tie celkom malé, tak majú asi len zábavu z toho, že bubnujú. Im sa to páči a tým starším, hlavne tým predškolákom, pani učiteľky už rozprávali vlastne význam, aj prečo to robia a ich upozorňovali, že keď im niekto ubližuje, je potrebné sa obrátiť na niekoho dospelého a vlastne ten im určite už sa bude snažiť pomôcť. A ste ma normálne zaskočili, rozmýšľam, ako robím dosť dlho a rozmýšľam, že či som naozaj sa stretla s takou vecou. No viete, deti toho narozprávajú niekedy veľmi veľa a je na profesionalite vlastne aj dospelých, aj tom učiteľskom majstrovstve, že ako to vyhodnotia, či naozaj to vyzerá, že je to dieťa tyrané, alebo je to len tá detská fantázia, alebo si myslí. Ja vám poviem taký zaujímavý príbeh. Mala som dievčatku, je to z praxe. Mala rodičov, bežná, normálne rodina, slušná by som povedala. A dievčatko nás presviečalo v škôlke, že ocko mamku bije. A my jej hovoríme, ale určite nie. A ona zase, ale áno, bije. Až na to jedna skúsená kolegyňa jej hovorí, že tak povedz nám, ako ocko mamku bije. A ona nám povedala, čapne jej po zadku a povie, ty moja medvedica. No tak to je zlot. Super. Takže deti, ktoré sa nestretávajú s ozajstnou šikanou alebo nejakým násilím, si predstavujú násilie aj takým spôsobom, pretože nezažili niečo iné. Samozrejme, že stretli sme sa aj s takými smutnejšími príbehmi, keď vám dieťa v šatni, keď sa obliekate a idete von, čo im pripomína, hej, že idú treba z domov, povie, a dnes v noci môj ocko mamku bil, hej. To sú veľmi ťažké chvíle aj pre učiteľku a musí vedieť zareagovať a musí to nejak sa snažiť vysvetliť tomu dieťaťu, že treba to tiež riešiť, takéto veci a treba postískať mamku a treba sa s ňou treba o tom porozprávať. Ale toto je už viac menej na odborníkov. My v takých prípadoch, keď by sme niečo také vlastne zaznamenali, tak určite radíme navštíviť poradne psychologické a odborníkov k tomu.